Bývalá novinárka, moderátorka niekdajšej relácie Silná zostava verejnoprávnej RTVS sa do Európarlamentu, kde členkou skupiny Renew Europe, dostala z kandidátky Progresívneho Slovenska. Zdalo sa, že najbohatšou slovenskou europoslankyňou môže byť práve Veronika Cifrová Ostrihoňová, aspoň to tak vyplývalo z jej vyhlásenia z 27. júna 2024. Dnes sa však pre aktuality.sk uviedla, že sa len pomýlila pri vyplnení tlačiva. Cifrová Ostrihoňová uviedla, že ako televízny hostiteľ verejnoprávnej televízneho konateľa RTVS v roku 2021 a 2022 zarábala mesačne 3200 eur v roku 2023 a 2024. Uviedla mesačný príjem z moderovania RTVS vo výške 1600 eur. Okrem toho si ako konateľka SROčky Versailles Production v tlačive vykázala ročne 350 tisíc eur. Novej europoslankyne sme sa opýtali, či suma predstavuje jej ročný príjem, alebo ide o súhrnú sumu jej príjmu a príjmu jej manžela Mateja Cifru, známejšieho pod menom Saifa, ktorý je taktiež konateľom a jediným majiteľom tejto firmy. Nejde o môj súkromný príjem, ale o priemerné ročné držby spoločnosti Versailles SRO. Pri vyplnení tlačiva som sa pomýlil. Domnievala som sa totiž, že treba uvádzať celé držby spoločnosti Versailles, kde som bola konateľkou a tiež zamestnaná na dohodu. Ako náhle som si tento omyl uvedomila, požiadala som o opravu údajov. Čo skoro by to malo byť aktualizované aj online. Prehľad príjmov firmy Versailles Production sa dá tiež spätne overiť na Finstate. Reagovala Cifrová Ostrihoňová. Do tejto témy sa pustil aj Martin Daňo, ktorý však za týmto vidí podvod. Pozrite si aj reakciu Martina Daňa. Veronika Cifrová Ostrihoňová. Pri tej sa zastavíme špeciálne. Hej. Ako obžalovaný, že sa vysmíval, že toto nemôže byť modelka, pričom sama o sebe tvrdila, že je modelka, tak mám špeciálne postavenie k jej osobe. Hej. Ale je už to poslankyňa. Zatiaľ sa už vylúčili dvaja sudcovia ako zaujatí. No a tu sa pozrieme. Výbor pre občianskej slobody to. A ideme tuto. Domov sú ďalšia parlamentné činnosti, písomné vysvetlenie hlasovania, otázky, písomné zodpovedanie, aj tuto životopis, ešte ho nepredložila, a vyhlásenia. A teraz sa držte. Dá sa im spôvodné správne, dobre, pôvodné vyhlásenie. No. A ona ho opravila. Ale Daňo je šikovný a Daňo má archív. Daňo má archív, kurník, tak teraz uvidíme. Lebo ja som šikovný, ja som prvú noc všetko stiahol. No pozrite sa. Pani Mária, jednoduchá Mária, alebo jednoduchá Ostrihoňová, zverejnila, koľko zarába. A toto už je opravené. Čo sa stalo? Teraz to vidím v živom prenose. Ona dala mimoriadne vysoké príjmy. Hej. Lebo išla do parlamentu a ona, hoho, tam na mňa budú pozerať, že ja zarávam 1000 mesačne. Tak tam uviedla, že mesačne zarábala, a tam uviedla pravdu, teraz neviem, buď klamala teraz, alebo klamala predtým, že zarábala mesačne 30 000 eur mesačne. Dnes si to ukážeme. Teraz tu sa jej pýta Európsky parlament, koľko si zarobila? A toto už je opravené. O, 1200 eur za rok 2021. Pracovná činnosť Versailles Production, to je tá firma, čo má so Saifom, čo je nechal otec, hej, Versailles Production. Za júl a december 2040 eur som iba zarobila. A potom sa to zarobila 2360 a 2320 za rok 2023. Však takúto ubožiačku, keď vidia v parlamente, povedia, však to došla z chudobnej krajiny. Lenže tomuto vyhláseniu, počkajte, ja sa idem pozrieť, bo ja som to tedy archivoval celú noc. Dúfam, že to mám tomto tu. Prvé vyhlásenie, čo dala. No tak teraz som šokovaný. Euro. Ostrihoňová. Počkajte, Europarlament. Archív si musím dať. Ešte, že ja som taký šikovný. Počkajte. To, ani som nevedel, čo ja tu dneska odhalím.
niekto z televízií a priznala 350 tisíc eur ročne z Versailles Production, hej. Čiže to keď státe, ja som to posťahoval, ja tým, že som cestoval, neviem, kde som to dal, 350 tisíc, delené 12, či zarobila 29 tisíc plus 4 tisíc mesačne, 33 166 eur mesačne, hovorí, že zarábala, hej. Veronika Cifra-Ostriňová. A keď ja si myslím, že ona tam chybne uvedla, akože to je tržba a mali minimálne náklady, lebo ak si pozrieme Versailles Production, o tom som robil video, vtedy, ak som ukázal pravdu vo videu o Ostriňovej, dali ho zmazať a začali ma trestne stíhať, hej. No a tuto je Versailles Production Finstat. Tu by sa pozreli podľa jednotlivých účtovných závierok, hej. A tu vidíte tržby 400 tisíc toto. A tu je koľko bol zisk, hej? Čiže 244 tisíc a 97 tisíc, to je tých 350 tisíc zisk, hej? Čiže mali minimálne náklady, lebo to iba za moderovanie, hej? Čiže môže to sedieť, že dala tých 350 tisíc eur ako zárobok a potom to vymazala a nahradila opravným. Čiže klamala buď vtedy, alebo teraz klame Ostriňová. Ja len musím nájsť, ale už to je potvrdené, hej? Ostriňová 350 tisíc eur ročne Versailles Production. To si tu ešte môže dať. Možno nájdeme ďakujem ten originál. Ďakujem ti za sledovanie. Hej. Budem rád za like, možno nájdeme ten originál. Sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise. Som si to nepripravil, lebo tu, aj tuto druhý už písali, vidíte. Aj druhý písali. Ostriňová. Tu je to! Mám to! Oni to stiahli. Takže tu je. Nejde o môj súkromný príjem, reagovala Ostriňová. Bývalá novinárka, moderátorka nedelnej relácie Silná zostáva verejnoprávnej RTVS. Sa do programu tu, kde členkou skupiny Renew Europe dostala z kandidátky Progresívna Slovenska. Zdalo sa, že najbohatšou slovenskou reprezentantkou môže byť práve Cifrová. A to takto vyplývalo z vyhlásenia z 27. júna, ktoré tam dala. Dnes však pri aktualite uviedla, že sa mi pomýlila pri vyplnení tlačiva. Jasné. Ona nevedela, že to bude takto verejné, to tam vyplnila. A potom, jak toto tu zverejnila, Ostriňová toto tu, tabuľku, tak ju zmenila. Tu je, toto je originál tabuľka a tu je zmenená tabuľka. Počkajte. A tu je zmenená tabuľka. Hej. Za rok 1000 eur, 2000 eur, toto. A tuto je tabuľka originálna. To je táto tu, tam bola pôvodne. Televízny hostiteľ verejnoprávnej, 3200 mesačne. Plus 1600 eur mesačne, neskôr. A ako konateľka verze 350 tisíc eur ročne. To zaokrúhla presne tú sumu z účtovnej závierky. Zverejnila to. Všetci začali byť kúkať. Jaká bohatá Ostriňová. Prišli, vyfackali ju v úvodzovkách. Hej. Čo ty vyplisuješ, čo to provokuje, že STVčku si čistila, tunelovala. Že 350 tisíc zarába, že je STVčku. Oprav to! Nakričali na ňu. A opravila to, hej. Toto tu je podvod od začiatku do konca, hej. Čiže tak. Čiže Ostriňová klamala, hej. A tu je... Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.